Ahojte, určite si pamätáte, keď sme v cyklopotulkách končili vjazdom do Slavošovského tunela. Áno, sme opäť na Gemeri a práve tieto unikátne, dnes už cyklotunely, využívame na to, aby sme prišli na Gemer. Poďme sa pozrieť, čo ponúka. Práve medzi Koprážským tunelom a Mníšanským viaduktom ma čaká riaditeľ oblastnej organizácie cestovného ruchu Gemer. Som rád, že si opäť tu. A hneď ti ukážem niečo na úvod, niečo veľmi zaujímavé a potom si spravíme plán na dnešný deň. Sme v srdci Gemera, južne od okresného mesta Revúca. Za obcov Magnezitovce nájdete tieto unikátne stavebné diela. A za nami sa nachádza Magnezitovský viadukt, prešiel si aj veľkým a malým tunelom, keď si prichádzal sem a sú to v podstate také najimpozantnejšie diela gemerských spojok. Gemerské spojky sú nikdy nedokončená železničná trať, ktorá sa stavala počas druhej svetovej vojny. V podstate už veľa nechýbalo, aby bola spojaznená. No a v súčasnosti nimi prechádza cyklotrasa a je to zároveň taká technická pamiatka na tú dobu a u nás veľmi navštevovaná, alebo naozaj je to prekvapivé, nachádzajú sa uprostred prírody a sú to veľmi unikátne diela. No a kam nás dnes naše cyklopotulky na Gemeri zavedú? Dnes si pozrieme veľa nových vecí, ktoré máme na Gemeri. Odtiaľto pôjdeme do múzea Litera, ktoré je veľmi novúčkým, interaktívnym múzeum. Určite sa ti to bude páčiť, je tam zábava. Pozrieme si aj to staršie múzeum, múzeum prvého slovenského gymnázia, kde nám začína veľmi pekná hra pre deti Hviezdojet, ktorá sa viaže k Revúcej. Nad Revúcou sa nachádza nová rozhľadňa, tu si pozrieme tiež a potom sa vydáme smer Muránska planina, tam toho tiež nie je málo. Presúvame sa teda do takmer 11-tisícového mesta Revúca, ktoré bude dnes pre nás základňou na výlety do okolia. No najprv preskúmame toto mesto prvého slovenského gymnázia. S touto inštitúciou súvisí aj moderné, interaktívne múzeum Litera. Sídli v budove, ktorú pre spomínané gymnázium postavili z celonárodnej zbierky v roku 1873. Vysvetil ju evanjelický kňaz Samuel Tomášik. Práve v tejto triede som sedával ako žiak, vtedy 3. ročníka základnej školy v Revúcej. Dnes si tu môžem znovu osviežiť to, ako sa písalo atramentovým perom. Aká nostalgia. Expozícia je v skutku moderná, spájajúca na najvýš zaujímavú minulosť tohto miesta i mesta so súčasnosťou, ba i budúcnosťou. Litera je takým voľným pokračovaním tradície vzdelávania v tomto priestore. Keďže sme nemali už možnosť mať deti, tak sme vytvorili ultramoderné vzdelávacie centrum, také kreatívne múzeum, ktoré pokrýva históriu Slovenska, literárnu tvorbu, dejiny, vývoj a všetko je vlastne obalené do takej škrupinky, ktorú majú radi všetci. Aj deti, aj dospelí nájdu sa tu a čo je úplne pre nich ideálne a kúzelné, do všetkého vedia vstúpiť. Vedia si z toho zobrať, čo chcú a keď sa im to nepáči, vedia si to dotvoriť. To je vlastne ako litera. To je niečo, čo ich bude sprevázať ešte dlhý čas, ten zážitok a tá emócia. Litera je naozaj úžasným miestom, ktoré vás zabaví na dlhé hodiny. A ak máte radi literatúru a prácu so slovom či obrazom, tak vám jedna návšteva stačiť ani nemusí. Sláva tejto baníckej oblasti sa zrodila v 19. storočí, keď práve v tejto nenápadnej budove otvorili v čase zúrivej maďarizácie v roku 1862 prvé slovenské gymnázium, v ktorom sa maturovalo v slovenskom jazyku. Táto budova je význačná pre celé Slovensko a pre všetkých nás Slovákov práve tým, že sa v nej ako v prvej začalo učiť v slovenskom jazyku. Maturovalo sa tu prvýkrát v slovenskom jazyku a vyučovalo sa práve v slovenčine. Jedná sa ale o strednú školu, o gymnázium. Najvzácnejšie v celom tomto priestore je práve duch tejto školy. Pretože naozaj, keď tu človek vojde, tak cíti tu toho ducha národovcov a všetci sa tu cítia tak zvláštne. Hovorím to pretože z pôvodných vecí sa tu nezachovalo skoro nič. Čo však tu máme veľmi hodnotné, tak sú práve napríklad zošity študentov, ktorí tu študovali, originály tých zošitov, alebo máme tu napríklad na ukážku aj originály učebníc, knížiek. No a veľmi dôležité, čo v našom múzeu je, tak je náš výklad, ktorý naozaj my robíme dopodrobná a návštevníci sa dozvedia celú tú históriu a hlavne celý príbeh tej prvej slovenskej strednej školy. Nie len ducha národovcov, ale aj park národovcov tu majú. Záhrada za prvým slovenským gymnáziom je aj prvým miestom novej interaktívnej hry nielen pre deti. Hviezdojet. Ukáž sa, či si drevo alebo lomidrevo.
Teraz sa postav na jednu nohu a vydrž, až kým nezačuješ píšťalku. Interaktívna hra Hviezdojet je taká mestská hra, ktorá začína práve tu v záhrade Múzea prvého slovenského gymnázia a zábavnými cvikmi a úlohami, ktoré deti plnia po rôznych miestach v Revúcej, viažúcich sa na rozprávkové sochy, ktoré sú tu rozmiestnené, a tí úspešní absolventi tejto hry dostanú aj odmenu. Odmenou pre nás, cyklistov, je napríklad aj dobré jedlo či relax. V centre Revúcej hľadajte Mamuta, a tým nemyslím toho prehistorického tvora, ale súčasný penzión, v ktorom nájde ubytovanie a relax nielen 23 hostí, ale v reštaurácii v štýle írskeho pubu aj dobré jedlo. Z centra mesta je blízko všade a my sa teda vyberieme už aj v sprievode Veroniky na sever, do Stolických vrchov. Nad Revúcou tam stojí Šturmanova hora, skratke Šturmanka. A na nej sa od roku 2024 týči nová rozhľadňa. Nový bod záujmu na turistickej mape Gemera ponúka krásny výhľad na mesto Revúca. V dobrom počasí odtiaľ vidíte aj dva národné parky. Na juhu Slovenský kras a na severe Muránsku planinu, kam smerujeme. Myšlienka rozhľadne nad Revúcou tu už bola dlhšie. Je to teda mesto, ktoré si zaslúži takisto nejaký pekný výhľad. No a minulý rok sa začalo s realizáciou výstavby na tomto mieste, kde sa nachádzame. A rozhľadňu na Šturmanke sa podarilo otvoriť na jeseň, takže je to krásne výhľadové miesto, z ktorého vidíme na jednu stranu Národný park Muránska planina, a keď sa zapozeráme smerom naopak na Revúcu, tak v diaľke môžeme vidieť aj Národný park Slovenský kras. Po novej žltej cyklotrase smerujeme na Muránsku Zdychavu a ešte pred ňou odbočíme na Prednú horu, kde nájdeme kaštieľ Koburgovcov. Bulharský cár Ferdinand Koburg mal tento kúsok Slovenska naozaj rád. Bol posledným vlastníkom Muránskeho hradu, no po jeho požiari sa rozhodol vybudovať v roku 1912 tento kaštieľ na neďalekej Prednej hore. Špecializovaná nemocnica sídli v nedobudovanom kaštieli Ferdinanda Koburga, ktorý je obkolesený nádhernou prírodou Muránskej planiny, ktorú aj sám cár veľmi obľúboval. Súčasťou odborného liečebného ústavu sú tiež naše podporné služby, pod ktoré spadá aj samotná expozícia Ferdinanda Koburga, Adventure Golf, Apidomček a tiež apartmány Nádeja a Vitaj centrum. Po ľahkom minigolfe na ihrisku inšpirovanom prírodnými a kultúrnymi krásami Muránskej planiny nás Simona pozvala na prehliadku poľovníckeho zámočku, ktorý nás vrátil svojim zrekonštruovaným interiérom o storočie do minulosti. Expozícia vznikla v spolupráci s Múzeom vo Svetom Antone, ktorí nám zapožičali exponáty, ktoré súvisia so životom bulharského cára. Z Prednej hory nás už čaká len cesta dolu do Muráňa, kde budeme nocovať v penzióne u Sisľa. No po ceste sa nezabudneme zastaviť, pozrieť sa na živé sisľovisko. V súčasnosti jednu z najznámejších prírodných atrakcií Slovenska. Je to najväčšia atrakcia tu na Muránskej planine a je to najnavštevovanejšie sisľovisko vôbec na Slovensku. Ten turizmus sa tu veľmi rozbehol, práve aj kvôli tomu sme vlastne vybudovali novo otvorený rodinný park Obrovisko. Spomínaný park je rovno cez cestu, tak bicykle nepotrebujeme. Vítam ťa v našom parku Obrovisko, ktoré sa nachádza oproti slávneho sisľoviska v Muráni. Je to park pre malých a veľkých, kde sa zabavia všetci. Viete sa tu aj ubytovať, takže len veľa zábavy a chutí. Park Obrovisko je vlastne kontaktná zoologická záhrada, doplnená o atrakcie všetkého možného druhu. No všetky sú úzko prepojené s Muráňom, planinou, gemerskými tradíciami a legendami. Zahráte si na drevených koloch ako pacho, spustíte sa tobogánom, pohľadkáte muflóny či daniele. Dokonca tu majú simulátor dojenia. Čas tu zbehne naozaj rýchlo, a tak sa vydávam už o samote na posledný úsek popod horu do spomínaného Muráňa. V jeho centre nájdem miesto na oddych, čo znamená 7 izieb a 2 apartmány, fínsku či infrasaunu a výrivku so slanou vodou a horčíkom. Všetko s výhľadom na Muránsky hrad. A dnešné cyklopotulky na Gemeri máme za sebou. Verím, že aj vy sem nájdete cestu. Ahoj na budúce.